Priatelia, ako som povedal, je pravda, že ja som teraz 2 týždne ležal v posteli a v podstate som sa nehýbal, ale to má jednoduché odôvodnenie, že som mal nejaké tie sekundárne záležitosti, vedľajšie účinky a tie ma pripútali trošku na lôžko, či už to bol hrudník alebo nohy. Ale dnes sa cítim celkom dobre a tak ma brat vytiahol, no kde inde ako do Tatiera, boli by sme trochári, keby sme ostali niekde v krčmičke tu dolu, ale to skúsime ísť do krčmičky tam hore. Za mnou je Lomnický štít. Keď sa už vydáte na ten Lomničak, pre Boha nie pešo. Máme tu na to krásnu lanovku, na ktorej práve sedíme. Počasie výborné, není nám vôbec zima. A tak ja, aj môj brat, tady je, Čaute. sa naplno oddávame tomuto krásnemu zážitku. Ak je niečo balzam na nervy, tak aj takáto srnôčka vám spraví veľkú radosť. Vidíme sa pod Lomničákom. Aby ste si nemysleli, že len cestujeme lanovkami a ideme teraz na občerstvenie. Zapamätajte si, že nesmiete zabudnúť na pitný a jedací režim. Za nami je už jedálny listok. My sme sa rozhodli pre kačičku s kapustičkou a knedlíčkou. Dobrú chuť. Kvak. Ako som spomínal, sme na tom prvom medzipristáti a ja som vám spomínal niečo o pohybe. No zatiaľ sme viac sedeli a dúfam, že budeme sedieť ďalej. Ale tamto stojí lanovko a neviem, čo sa stratila, tamto je tá červená. S tou sa máme dostať hore. Už teraz mám strach, ale radšej pôjdem lanovkou, ako to vyšlapať pešo. No, prihlasím sa zase z Lomnického štítníka. A aké sú prvé pocity zatiaľ? Pocity, no mám zmiešané pocity. Je to ináč krásne. Krásny výhľad, dobre nám vyšlo počasie, keď by to vyšlo všetkým vám. Je to akýsi reštart mysle aj tela. Tak uvidíme, čo to so mnou spraví ďalej. Zatiaľ, Orlight. Sme na medzizastávke z Lomničáku dole a ja sa vám musím priznať, že moje nohy sú trošku občas roztrasené, takže keď pôjdete vy, bacha na kondíciu a nič nepreceňovať. Priatelia, takáto prechádzka to nie je len o tom, že trošku zdravia si spravíme, ale pre seba trošku zdravého pohybu, ale aj trochu nostalgiu. Tam, v tom sedle, som pred 20 rokmi lyžoval. Dneska sa bojím už len toho pohľadu, ako som sa tam mohol vytrepať a vôbec na lyžiach zísť taký kopčisko. Časy sa menia. Za chvíľu, dovidenia. Priatelia, náš výlet sa blíži ku svojmu koncu, ale ešte máme nejakú tú minútku, kým nás táto lanovečka zvezie dolu do... Kde to budeme? Do Tatranskej Lomnice. Do Tatranskej Lomnice. Skôr ako tam prídeme, vám poviem ešte taký krátky príbeh. Nedávno som sa stretol s jedným mojím kamarátom, ktorého dcéra v 18 rokoch takisto dostala alebo sa stretla s týmto znížením alebo zmenou zdravotného stavu, ako to ja volám. 18 rokov to mladé dievča s tým ešte žilo a jej otec mi povedal: Marián, nikdy sme ju nenehávali samú. A to je veľmi dôležité. Vy, aj rodinní príslušníci, ak toto pozeráte a máte v rodine takto znevýhodneného rodného príslušníka, toto nás teraz je tu, nenehávajte ho o samote. Snažte sa čo najviac byť s ním, robiť mu dobrú náladu, veselosť, tak ako môj brat. Ale skôr ako vystúpime, ešte jedna otázka. Peter, ja som veľmi rád, že som tu, že sme tu spoločne, že sme absolvovali tento príbeh, tento výlet. No. Ale mám na teba takú otázku. Ja nie som na hlavu chorý a ty si však dal za mňa tie kartičky a tie QR kódy. Prečo si to robil? Ja mám hlavu v poriadku. No tak ako na prvom turnike som ťa nehal samého. Hej, no. No ale neprešiel si. Hej. Museli sme čakať, tak radšej ako som ti dal pomocnú ruku, aby si nebol sám a potom si to zvládol a naučil sa.
Je to mladší brat, ale musím mu dať zapravdu. Ozaj prvý turniket mi robil trochu problémy. Ale to bola jeho chyba, lebo mi zle vysvetlil. On mi, že QR kód, taký QR. Veď sme na Slovensku QR a viem. Moja chyba. Áno, priatelia, my končíme to, čo som vám povedal. Ešte raz zopakujem. Buďte s nami, čo sme takto znevýhodnení. Snažte sa čo najviac sa s nami rozprávať. Ozaj je to jeden z tých malých liekov, ktoré od vás môžeme dostať. Ďakujem a stretneme sa pri ďalšom videu. Bye bye. A možno za mňa, užívajme si každý deň spolu. Každý jediný výnimočný deň. Bracho. To je pravda.